Blefaritída. Zápal očných myhalníc. Na zábere vidíme, ako odborník odstraňuje kliešťov Demodex, postupne pinzetou vyberá jedného po druhom. To je jediný spôsob, ako sa zbaviť kliešťov Demodex. Úplne odstrániť kliešte z myhalníc a rias bude zdĺhavý a veľmi nepríjemný proces. Na ďalšom zábere odborník pinzetou zachytil kliešťa Demodex. Obrátil ho k nám a ukazuje nám tohto nepríjemného tvora. A toto ešte zďaleka nie je všetko. Teraz vidíme, ako odborník vyťahuje ďalšieho kliešťa Demodex, ktorý sa zaril do vnútornej časti myhalnice. Je to ťažšie dosiahnuteľné, bolestivejšie a nebezpečnejšie. Keď sa o to nepostaráme, kliešte Demodex nám môžu poškodiť aj oko. Poškodiť ho môžu natoľko, že človek môže nakoniec prísť aj o zrak. Kliešťov treba úplne odstrániť, miesto dobre vyčistiť a vydezinfikovať od všetkých ich vajíčok a nečistôt, ktoré tam po sebe zanechali.